Čus lidi, vítám vás u nového videa. V šope nám pribudli 2 vajca na 2 dní i 14 hodín. Toto je už druhé, to som nestiel zapnúť natáčanie. Pritom papám horálku. Ňami ňami. Počkáme, bo to seklo. Ideme na ďalšiu dva. Budem rada, zanecháte odber. Like. Nezanechajte odber a like. To hlavne potrebujem, bo mám extrémne málo odberateľov. A nezabudnite dať odber a samozrejme aj Megafitmanovi. A sledujte jeho streamy, bo za body môžete dostať Brawl Pass Plus alebo Gemy, alebo ďalšie veci do Fortniteu, alebo ďalšie iné veci. Kick Megafitman. Presne tu hore. A nič. 4 vajca nič. Super. Na 2 dní, super. Na posledné 2 dní dali 4 vajce. To ti poviem taká logika, že neznám to. Ideme na ďalšie, na Myško Zus. Koľko ideme na Myško? Kto vie dobre hrať rankedy, tak prosím ho, nech mi dá na Instagram idečko a nech mi pomôže dať, bo potrebujem 5 výhry na rankedách. No 4 výhry na rankedách potrebujem dať, takže budem rád, ak mi napíšete. Na Instagram vám ukážem, keď potvoráme vajíčka. Testy spotkanie. Joj, to musí byť také dlhé, iba spekanie bude iba půl hodina video, more. Nevadí. Nič. Mutácia. Na. Ak by ste chceli vedieť, akých mám brawlerov, tak môžete mi napísať na môj Instagram. No, to super. Ak by ste chceli vidieť mojich brawlerov na mojich 3 účtov, mi napíšte na Instagram. Instagram vám ukážem. Bo mám 3 účty na Instagrame, takže jeden na osobné veci a druhý na... Teraz som sebe ho vyrobil na sledovanie youtuberov, ktorých odoberám ešte stále, samozrejme. A na proste na výhry, proste. A na vás, na divákoch. Nezabudnite dať odber Megafitmanovi. Ja sledujem akurát jeho stream, bo sebe chcem našetriť na Brawl Pass Plus, alebo na Passive kartu, ktorú možno rozdám medzi vás, divákoch. Alebo ju dám spolužiakovi. Už 4 minúty ma iba kvôli tomu, že moji bratia pozerajú YouTube. Mi povedzte, kto v dnešnej dobe ešte sleduje Bouchala. Normálne mi napíše na Instagram, kto ešte sleduje Bouchala. Neznám, kedy Somar by sledoval Bouchala. To je taký trápoš, že neznám co. Kto sa mi typne, keď mám roky,
presne keľo mám, alebo do jakej triedy chodím, tak urobíme sebe, tak mu niečo gifnem, alebo prídem za ním. A mi to bude jedno, kde býva. Prídem za ním. Osobne. A bude jediný, ktorý ma kedy videl zatiaľ. Ja sa odhalím niekedy, ale tak. Neviem ešte kedy a asi keď budem mať 18. Kto si typne, keď mám roky a do jakej presne triedy chodím, tak príjem osobne za ním. A mi to bude jedno. Jedno mi to bude. To si vyzvedneme až potom. Nezabudnite tu nechať like, odber. A sledovať Mogo Fitmana na Kiku. Je to zdarma a za tie body si môžete kúpiť Brawl Pass Plus a Udemy. Takže vyplatí sa to a môžete ísť kúpiť Battle Pass do Fortnite'a a ďalšie veci do Fortnite'a. Môžete ísť zahrať si Fortnite'u s nimi 1v1 podľa toho, že čo vám bude vyhovovať sebe. Alebo môžete si kúpiť za milión, čo sa mi zdá. Za milión si môžete kúpiť, že osobne príde za vami. Takže môžem vám za to doniesť, napríklad, neviem. Ja ešte osobne to nemám. Ja mám asi okolo 10 000 body, takže tak. Ale nie to budete, keď prídete na stream, skúšať treba, čo? Pozdraviť, bo inak keď bude súťaž, keď bude o body, súťaž, tak vás môže i vysmiať a to by si nechceli na streame. To už urobil tak 5 na streame, bo ale hlavne nespamujte. Bo to je najhoršie. Na body si pýtate vykričník body a na shop vykričník shop. Hlavne nespamujte, bo inak si prehrali vo v tých túrach. Raz stačí to napísať inak. Ste hovoríte. A príďte čo najviac na stream, bo keď bude 1500 ľudí na streame, tak bude rozdávať body, takže určite sa to vyplatí. Môžete byť medzi nimi i vy, takže neviem, príďte a uvidíte. Nie, keď máte taký trik, tam mi ho napíšte, by som mohol. Padne legendári, takže po onačím. Epic, nič dobré mi nepadlo dneska. Ani na jednom účte, no. Viem, že brz nedávam nevydávam videa, ale neviem, čo mám práve nazvať. Čo by vy ste chceli, mi napíšte hlavne. Čo by som čo by ste chceli vidieť. Presne, čo vy by ste chceli vidieť. Aby na mojom kanálu. Ja neviem, čo mám nazvať, takže budem rád, ako tu zanecháte like, odber a ja sa teším u vás u ďalšieho videa. Zatiaľ čus.